som mal test. Skúšku? Je taký orientačný test, aby sme zistili, aké povolanie si máme vybrať. Nie, nezistíš, čo by si mal robiť, ale aký je tvoj profil? Realistický, výskumnícky, umelecký, sociálny, podnikavý a kancelársky. Oh, aký máš profil? No, ja ani neviem. Ešte som sa nepozrel. Ty nie si zvedavý? Mám to v taške, chcete to vidieť? No samozrejme. Ja som veľmi zvedavá. Ďakujem. Aha, kancelársky typ. Ľudia kancelárskeho typu majú radi poriadok a organizované prostredie. Preferujú ustálené situácie a jasné pokyny pred improvizovaným jednaním sú. Organizovaní uznávajú autority, striktní, svedomití, perfekcionistickí a presní. Aha. A čo je na druhom mieste? Realistický. Má rád konkrétne zadania, zmysel pre precíznosť, dôsledný, stály, rozumný, praktický. Prepáč, ale veľmi to na teba nesedí. Myslí? No tak, organizovaný, dôsledný, stály? Náš Samko? Ale tak rodičia často vnímajú svoje deti nesprávne. Nemajú odstup. Na to je ten test. Ja som si vždy myslel, že za tou kašlem na všetko fasádou je Samko jeden usporiadaný chalanisko. No Majko, tak to si asi jediný. Akože prepáč sa mi, nechcem sa te dotknúť, ale... Nie, vôbec si sa ma nedotkla. Robíš presne tú istú chybu ako väčšina rodičov. Áno? A akú? No zatvárajú deti do falošnej predstavy seba samých. Často negatívne, dokonca by som povedal až škodlivé. A tento test umožní ísť nad rámec povrchnosti prvého dojmu. Je to vedecká záležitosť. A samozrejme ty so svojou vnímavosťou a špeciálnym vhľadom si priniesol na svetlo pravú podstatu nášho syna. No, tak ja sa nechcem chvástať, ale vždy som cítil, že Samko sa vie sústrediť oveľa viac, než sme si mysleli. A samozrejme, pre mňa je to ľahšie vidieť, keďže mám profil sociálneho výskumu. Čo sa deje? Nič. Len tvoj syn bol natoľko sústredený, že omylom zobral test nejakému dievčaťu. No čo? Sociálny výskumník, Sherlock. No aj on zobral test nejakému dievčaťu. Petra Salajová, 9B. Krásne.